Ahojte priatelia, moje meno je Vierka16 a ja vás vítam u môjho ďalšieho videa. Témou dnešného videa je zodpovedať otázku: dá sa vymeniť voda a olej? Takže priatelia, k dnešnému videu budeme potrebovať olej, vodu, normálnu klasickú z vodovodu, dva rovnaké poháre, podotýkam, že rovnaké, a podložku. Takže ideme priamo k pokusu. Zoberieme si olej. Olej nájdete doma v každej kuchyni. Pre olej je v podstate kyselina olejová. Lejeme ho do jedného z pohárov. Snažíme sa naliať až po vrch. Máme naliatý olej, teda kyselinu olejovú, teda organickú kyselinu. Ďalej nalejeme do druhého pohára vodu. Vodu je obyčajná voda z vodovodu, klasická voda, ktorá sa používa v chemických lábakoch ako rozpúšťadlo, a vy vlastne dodržujete pitný režim 2 litre. Takže máme naliate. Máme v jednom pohári olej, v druhom pohári vodu. Jedná sa o to, že sú to dve nemiešateľné kvapaliny. Nemiešateľné kvapaliny, pod týmto pojmom rozumieme, že sú to vlastne kvapaliny, medzi ktorými vzniká ostré rozhranie po ustalení sa rovnováhy. Ostré rozhranie také, ktoré naozaj vidíte. To, že sú nemiešateľné kvapaliny voda a olej, vidíte, keď na vodnú hladinu vody nalejete olej, pretože sa vytvoria olejové škvrny, alebo bohužiaľ aj pri ropných haváriách, ktoré sa v súčasnosti stávajú. Takže zoberieme si našu podložku. Podložku položíme na pohár s vodou. Opatrne ho otočíme a vlastne položíme na pohár s olejom. Ustalíme rovnováhu, aby bol pohár na pohári. A teraz vlastne vidíte, že tu sa nachádza olej, v spodnom pohári je teda olej, vo vrchnom pohári je voda. Teraz pomaličky začneme vysúvať našu podložku. Vysúvame podložku. A vidíte bublinky oleja, ktoré prechádzajú vlastne do vrchného pohára, a v spodnom pohári sa nachádza voda. Za týmto jednoduchým a nenáročným pokusom sa skrýva hustota, pretože vieme, že hustota oleja je menšia ako hustota vody. To znamená, že olej pláva na vodnej hladine. Preto sa voda z horného pohára, v ktorom bola pôvodne, vymení s olejom zo spodného pohára. Zaujímavé je pozorovať bublinky oleja, ktoré vznikajú, keď nevybereme papier úplne. Hustotou ste sa určite stretli na základnej alebo strednej škole v gymnáziách. Hustota patrí medzi fyzikálne veličiny, teda je to vlastnosť, ktorú vieme merať. Hustotu označujeme takým divným písmenkom zatočeným, volá sa rho a je to z gréckej abecedy. Hustotu vypočítame ako podiel hmotnosti a objemu. Hustota vlastne určuje hmotnosť 1 cm kubického látky. Veľmi krásny a efektný pokus, ktorý nám práve skončil, mám taký pocit. Takže v spodnom pohári zostala voda, v hornom pohári zostal olej. Jednoducho sa to vymenilo a vlastne demonštrovali sme ako keby také presýpacie hodiny. Takže priatelia, to je z dnešného videa všetko. Dúfam, že sa vám video páčilo, pretože mne sa páčilo. Ja sa teším už na ďalšie video. Moje meno je Vierka16 a toto video je súčasťou môjho blogu, takže jeho link nájdete v popise tohoto videa a určite ho neváhajte navštíviť a zablúdiť tam.